Dve stredajšie dohrávky v Nike Handball Extraligy výrazne vyrovnali vrch tabuľky, kde sa na druhú Považskú Bystricu bodovo dotiahli HK Košice a Hlohovec. Považská Bystrica potom ako celý predošlý víkend bojovala o postup do 8 finále Európskeho pohára, z ktorého ju vyradil po dvoch tesných prehrách ruský Krasnodar, v stredu dobiehala extraligový rest. Dohrávke 13. kola hostila košický HK a nezvládla úvod. Vysoká obrana Liptákovcov bola pre Považanov len ťažko priechodná, zdobená výbornými zákrokmi brankára Maroša Popčáka. Ideálna príležitosť na góly z rýchlych kontier, ktorými si Košičania vytvárali čoraz pohodlnejší náskok. Najvyššie v útoku hrali hostia trpezlivo, strieľali z optimálnych pozícií, s čím si domáci nevedeli rady. 10 minút pred prestávkou viedli 14-10. Po premenenej sedmičke najlepšieho kanoniera celého duelu 8-gólového Patrika Hruščáka už 17-11. A na polčasových 12-17 z pohľadu domácich upravil po vylúčení Guziho Ivan Bystrický. Úvod druhej časti sa niesol v podobnom duchu. Až do 42. minúty, keď sa s verencom Václava Straku podarilo štvorgólovou šnúrou výrazne skresať manko na 21-23. Košičanom vychádzal risk v podobe hry bez brankára 7-6 a žiadny obrad nepripustili. Až v samom závere zápasu zariskoval aj domáci kormidelník Straka, ktorý vytiahol na súpera nepríjemnú osobnú obranu. Jeho s verencom sa podarilo získať párkrát loptu a skresať tromi gólmi v rade na priateľných 27-29, minútu a pol pred koncom. Hostia si ale ustrážili aj priebeh posledných sekúnd, zaslúžene bodovali naplno a po výsledku 30-28 pripravili Považanom vôbec prvú extraligovú prehru na domácej palubovke v aktuálnom ročníku. Najlepším strelcom hostí bol okrem 8-gólového Patrika Hruščáka 6-gólový Matúš Hriňák. V domácom drese sa 6 presnými zásahmi blízli krídla Jozef Hozman a Martin Briavka. Podstatne vyrovnanejšia bola stredajšia dohrávka 10. kola medzi Hlohovcom a Šalou, v ktorej sa o víťazstve Sporty 34-29 rozhodlo až v záverečnej 9-minútovke. Šala so zúženým kádrom, ktorého nosní hráči dosahujú vekový priemer 20 rokov, je v aktuálnom ročníku nevyspytateľný a nepríjemný súper, ktorý dokáže potrápiť aj favoritov, čo naplno predviedla aj v súboji na palubovke Hlohovca. Po vyrovnanom úvode Sporta odskočila v 8. minúte po presnom zásahu Michala Holdoša na 5-3, no hostia strelami Bogára a Michneviča zakrátko vyrovnali. Vyrovnané prvé dejstvo zdobila bojovnosť a súboj o každú loptu. Šala tromi gólmi v rade od 25. minúty opäť vyrovnala na 15-15 a na polčasových 18-17 upravil zo sedmičky Mikola Melnik. V úvode druhého dejstva pribrzdili hosti v rozlete dve vylúčenia v priebehu 1 minúty, keď sa po Marnotovi porúčal na lavičku aj Souček, čo Sporta využila na dvojgólový náskok, no keď prišli pre vylúčenie odcvičelu aj domáci, Šala strelila kontaktný gól rukou Tomáša Bogára. Domácich následne po návrate na palubovku posadil na koňa Vladimír Cvičela, ktorý dvoma ranami v rade posunul Hlohovec do dvojgólového vedenia, ktoré si už Sporta udržiavala. Navyše sa s verencom Petra Dudáša darilo trestať chyby súpera gólmi z rýchlych kontier a hoci 9 minút pred koncom vyhrávali len tesne, záver si už bez problémov ustrážili. Ťahaný 10-gólovým Lukášom Pechým s 9-gólovým Mikolom Melnikom. 5-krát sa trafil Vladimír Cvičela. V drese Šale sa opäť zaskvel autor 7 presných zásahov Tomáš Bogár so 6-gólovým Štepánom Součkom. Hlohovec sa tak bodovo dotiahol na HK Košice a Považskú Bystricu, ktorú po strede vystriedal na druhej priečke. V sobotu odštartovalo kompletné 14. kolo Nike Handball Extraligy, ktoré prinieslo 3 víťazstvá prvej trojky a v ktorom z domácich tímov dokázal vyhrať len HK Košice. Modrania sa po skvelom úvode sezóny a následnom nevýraznom období prezentujú v súčasnosti skvelou formou a víťaznú sériu natiahli v súboji s košickými Crows už na 4 zápasy. Crows mali v pláne vrátiť modré prehru z vzájomného duelu v 3. kole a v 8. minúte viedli z Verencia na Kolesára 5-3. Hostia zakrátko vyrovnali a vyrovnaný stav svietil na ukazovateli skóre aj v 22. minúte, keď sa modrania trhli sériou 5 presných zásahov v rade a otočili na 12-9. Čím viac sa domáci snažili dotiahnuť, tým väčšieho množstva chýb sa dopúšťali a do šatní odchádzali po strele kanoniera hostí Tomáša Čura so štvorgólovým mankom 12-16. Na začiatku druhého polčasu pokračovali zverenci Miroslava Okavu v ťažení. V 40. minúte viedli 23-16. O 4 minúty neskôr zatrúbil do útoku domáci pravý krídelník Jakub Majerský s 9 gólmi najlepší kanonier domácich, ktorý nasúkal 6 rán do modranskej siete v druhej časti a Kolesárovci šnúrou 4 gólov dotiahli na 21-26.
Kontroval síce Tomáš Čur, no následne sa modranská sieť napla ešte trikrát. V 53. minúte to vyzeralo s branami nádejne, skresali na 3 góly a boli dobre rozbehnuté. Zastavilo ich však vylúčenie Matúša Miňa a trojgólová séria hostí. Na konečných 26-30 už len kozmeticky upravilo na írsky. Crows tak zaknihovali štvrtú prehru v rade a v tabulke sa posunuli na 10. miesto. Modrá hnaná 10-gólovým Čurom so 7-gólovým Davidom Mišovýchom sa štvrtou výhrou bodovo dotiahla na bratislavský ŠKP a v tabulke jej patrí 6. priečka. Šláger kola sa hral na palubovke mestského rivala Crows HK, kam pricestoval Hlohovec. Po stredajších víťazných dohrávkach sa obaja súperi bodovo dotiahli na Považskú Bystricu a tak išlo nielen o postavenie v tabulke, ktoré by ich posunulo čo najbližšie k vedúcemu Prešovu, ale aj o prestíž. O úvodný gól sa postaral hostujúci pivot Gabriel Papp, no následná štvorgólová séria posadila Liptákovcov na koňa. V 13. minúte po presnom zásahu 7-gólového Martina Straňovského viedli Košičania 7-5, ale v ďalšom priebehu po chybách a neúspešnej koncovke hostia otočili a po 6-gólovej šnúre viedli 11-7. Na dlhých 6 minút sa však odmlčali, čo domáci využili na 7-gólovú sériu, po ktorej viedli 5 minút pred prestávkou 14-11. Do šatni odchádzal HK s náskokom 15-12, keď Maroš Baláž nepremenil sedmičku. V 38. minúte putoval na lavičku vylúčený Matúš Hriňák a Sporta využila presilovku, ako sa patrí. Tromi strelami nielenže vyrovnala stav, ale naklonila misky váh tesne na svoju stranu. Na 19-19 vyrovnal kanonier Patrik Hruščák, ktorý potiahol v ďalších minútach svoj tým. 7 zo svojich 8 gólov nasúkal do hlohovskej siete v druhom polčase. Vyrovnaný súboj o každú loptu prerušila až štvorgólová séria Košičanov ťahaných ostrými spojkami Hriňákom a Hruščákom, po ktorej viedli v 47. minúte 25-22. V ďalšom priebehu zvarenci Petra Dudáša, nakoľko Samuel Mažar opäť hral, dokonca nastrieľal 3 góly, sympaticky bojovali. Neudržateľný bol opäť autor 12 presných zásahov Mikola Melník, no domáci si záver ustrážili podobne ako v stredajšom stretnutí s Považskou Bystricou a po triumfe 33-29 sa posunuli na tesno iba o skóre práve za druhých Považanov. Hlohovec je štvrtý. Žiadny z tímov neodohral v priebehu týždňa toľko zápasov ako práve Považská Bystrica, ktorá najprv počas víkendu bojovala oba dni v Európskom pohári, v stredu dohrávala extraligový súboj z HK Košice, aby v sobotu cestovala na ďalší zápas Nike Handball extraligy na palubovku Nových Zámkov. A napriek únave aj sklamaniu zo stredajšej straty bodov a možno práve preto vybehli Strakovi zverenci na Novozámčanov ako výchrica. Ich herný prejav vyznel celkom inak. Domáci bez zranených kľúčových hráčov Gabriela Vatkertyho, Mareka Tylandyho aj pivota Matúša Kocáka držali s favoritom krok úvodných 12 minút. Neskôr sa trápili najmä v koncovke pri koncentrovanej považsko-bystrickej obrane, ktorá navyše výborne blokovala strely z diaľky. Po trojgólovej sérii viedli hostia v 21. minúte už 13-7 a dominovali aj v ďalšom priebehu. Polčas vyhrali presvedčivo 18-9, no tesne pred klaxónom ešte stihol dostať dvojku hostujúci Branislav Kvašaj. Domáci kormidelník Peter Sporný zrejme v šatni zvýšil hlas, pretože po prestávke vybehli Zámčania ako vymenení. Pritvrdili v obrane, skoncentrovali sa v útoku a 4 gólmi v rade dotiahli na priateľných 15-20. V 43. minúte dokonca po presnej strele Ivana Timoščuka na 18-22. Napriek enormnej snahe to však na menší rozdiel či dokonca obrad nevydalo. Považania si išli odhodlane pre oba body a napokon triumfovali 33-27. Ťahla ich najmä 6-gólová trojica Ivan Bystrický, Jozef Hozman a Branislav Kvašaj. V domácom tíme sa strelecky najviac darilo autorovi 7 gólov Ivanovi Timoščukovi. Po 5 pridali Tomáš Dévaj a Mikuláš Kučera. Považská Bystrica sa tak vrátila po strede na druhé miesto v tabuľke. Nové Zámky uzatvárajú najlepšiu osmičku. V treťom kole utrpel bratislavský ŠKP debakel v Prešove a tak mal v odvete úradujúcemu majstrovi čo oplácať. Tatran ale necestoval do hlavného mesta na palubovku 5. týmu tabuľky s úmyslom pustiť čo i len bod a túto svoju misiu naplňal od začiatku až do konca. Prešovský brankár Marko Skolodety čaroval. Domáci, ktorí sa v zápase museli zaobísť bez tradičných opôr Mareka Mikeciho a Vladimíra Radkovského, ho nevedeli prekonať dlhých 7 minút, čo samozrejme golužovci dokonale využili na zveľaďovanie náskoku. Po 15 minútach viedol Prešov 12-2.
keď Bratislavčanom nevychádzala koncovka a po každej strate nasledoval okamžite rýchly break. Navyše ďalšia 7-minútová strelecká prestávka prišla aj v závere polčasu, ktorý majster vyhral 20:6. Aj po zmene strán hostia pokračovali v navyšovaní náskoku a obraz hry sa príliš nemenil. Prešovčania na palubovke dominovali a dotiahli aj tento súboj do víťazného konca. Po triumfe 34-15 kráľujú naďalej na čele tabuľky bez jedinej prehry so 6-bodovým náskokom pred dvojicou Považská Bystrica a HK Košice. Najlepším strelcom Tatrana v zápase bol 6-gólový portugalský krídelník Nuno Santos. 5 presných zásahov pridal kapitán Oliver Rábek. ŠKP potiahol autor 5 gólov Daniel Ivány, 4 zaznamenal pivot Radoslav Demko. Šala síce v stredu nestačila na Hlohovec, ale v sobotnejšom dueli sa jej podarilo oskalpovať nováčika zo Záhoria podobným spôsobom ako pred týždňom doma Crows. Hoci zo začiatku sa zdalo, že odhodlaní záhoráci sa chystajú premiérovo zabodovať práve v tomto domácom zápase. Šala totiž začala nervózne, počas úvodných 10 minút zahodila minimálne 5 čistých šancí a zdalo sa, že domáca brána je pre ňu zakliatá. V 14. minúte vyrovnával domáci Jaroslav Petráš na 6-6. Vyrovnaný stav svietil na tabuli aj o 3 minúty neskôr, no následne hosťom pripravilo horúce chvíľky dvojnásobné vylúčenie Štepána Součka, vďaka ktorému záhoráci strelou Patrika Valtera opäť viedli najtesnejším rozdielom. Vyrovnaný súboj zdobil celý záver prvého polčasu. Najtesnejší náskok Šalanom zariadil na jeho konci Tomáš Bogár. Po zmene strán hostia trpezlivou hrou zvyšovali svoj náskok. V 37. minúte dostal priamu červenú kartu skúsený Rudolf Draškovič. 10 minút pred koncom viedla Šala 27-24 a zdalo sa, že súboj dovedie do bezproblémového víťazstva. Nováčik ale bol jednoznačne proti. Pokračoval v tlaku a 4 minúty pred záverečným hvízdom presnými strelami Lukáša Konečného a Samuela Kováča vyrovnal na 29-29. Začala sa nevídaná dráma. Minútu a pol pred koncom poslal hostí do vedenia zo sedmičky 9-gólový Tomáš Bogár. V ďalšom domácom útoku prišlo 4 sekundy pred koncom vylúčenie Mariana Perceho a nariadený 7-metrový hod. Osud zápasu mal v rukách iba 19-ročný talent Samuel Kováč, proti ktorému sa postavil v bráne o niečo starší Simon Cerovský. Kováč, ktorý v zápase dve predošlé sedmičky premenil, chcel Cerovského prehodiť, ale tomu nevyšlo. Záhoráci boli opäť veľmi blízko k prvému bodu v aktuálnom ročníku, ale po najtesnejšej prehre 30-31 brala oba body Šala. Najnovším zbojníkom v rámci novej šalianskej ankety, podľa ktorej sa najlepší hráč duelu stane zbojníkom, dostane na hlavu klobúk a musí predniesť v šatni príhovor spoluhráčom, sa tak stal práve brankár z Martina Simon Cerovský. Hosti okrem Bogára potiahol 11-gólový Šimon Michnevič, domácich 6-gólový Jaroslav Petráš, po 5 nastrieľali Kováč a Konečný. Šala sa po sobote usadila na 7. priečku, záhoráci uzatvárajú tabuľku Nike Handball Extraligy. Súboj ďalšieho nováčika Bojnic v Topolčanoch sa začal v sobotu o hodinu neskôr ako zvyšné zápasy a hostia sa po víťazstve nad bratislavským ŠKP v minulom kole rozbehli. Od úvodu si udržiavali tesný náskok, ktorý sa Topolčanom nedarilo dotiahnuť ani vyrovnať. Šnúrou 3 gólov z ruky Mareka Klementoviča, Michala Blaha a Andreja Petra sa Bojničania v 19. minúte otrhli na spoľahlivých 11-7. Následne sa oba celky na dlhých 8 minút strelecky odmlčali a skóre sa menilo až v 26. minúte po presnom zásahu domáceho tvorcu útočnej hry Viktora Donosa. Ani v ďalších minútach sa gólmi príliš neplýtvalo. Na polčasových 9-13 zvyšoval hostujúci krídelník Jakub Priatka. Ani po prestávke sa obraz hry príliš nezmenil. Bojnice zvyšovali svoj náskok vďaka agresívnej obrane a streleckej potencii. V 42. minúte sa však schopili aj domáci. Po ranách Lukáša Sobotu a Kristiana Filipejeho dotiahli na 4 góly, no štvorgólové manko nedokázali prelomiť. Dokonca v 47. minúte po góle Tomáša Siváka odskočili Bojnice už na 5 gólov. Topolčanom sa síce v záverečných minútach podarilo skórovať dvakrát a neskôr aj trikrát v rade, no zverenci Tomáša Mažára si už víťazstvo nenechali vziať. Ťahaní ostrými spojkami 6-gólovým Michalom Blahom a 5-gólovým Vladimírom Buvalom, 5 gólov pridal aj krídelník Marek Klementovič a 4 Jakub Riadka. V domácom drese sa strelecky už tradične darilo skúsenému Čilianovi Viktorovi Donosovi, autorovi 4 gólov. Rovnaký počet zaznamenal Lukáš Sobota, po 3 pridali nestarnúci Ernest Masaryk s Petrom Valkom.
Na konečných 28-22 prebojnice upravil hosťujúci pivot Marek Páleš. Nováčikovi tak po sobote patrí 9. miesto, pričom sa bodovo dotiahol na 8. Nové Zámky. Topoľčany zostávajú 11.